Dnešnom videu zase nemám účes, lebo vieš, prišiel som zo školy a tak sa mi to dalo dole a chcem vám povedať, že toto video, ak si kúkate za začiatku, tak musíte ho vidieť, lebo vám tu chcem oznamovať, moja kvalita videí bude. Stiala som si takú aplikáciu, ktorú vám tu vyjde presne. Tuto, tak kde hore, tuto to vyjde napísané, tak kde. A dá sa to stiahnuť v Google Play a proste stiahnete si to, aj keď tuto bude taký vodoraz, ale to nevadí. No a toto bude iba také krátke videjko. A dúfam, že už sama moja videa, kvalita videa bude páčiť. A dúfam, že aspoň budem mať niečo, aspoň tých, dúfam, dajte mi 20, prosím, dajte mi aspoň tých 20 odberateľov, netreba, ak nechcete, ale chcel by som aspoň tých 20, ale nemusíte to dávať, akože fakt. A to je proste, no, dajme pre toto, je proste. A no a proste dúfam, že sa vám moja nová kvalita videa bude páčiť a môjim snom je vlastne dosiahnuť to na YouTube až do tak, jak to má Google. No ale to sa mi asi nepohľadne. A ak sa vám toto video páči, hoďte like, ak nie, tak hoďte like, no. A čaute.